Čaute, máme tu ochutnávku, prvú ochutnávku, ktoré sú 3 pitie a 2 čokoládky. Čím prvý začneme, no. Takže tu máme kubíka, toto som už pil, ale toto ešte nie. No, práve toto som nepil, ale toto ešte nie. A ešte k tomu, tu máme aj takéto Go Fresh, to neviem čo je. A ešte tu máme aj zo Švajčiarska takúto čokoládu. Takže trocha som sa to rozsádzal, ale to jedno idem na prvým a to je pitie. Počkajte, zdám Enter Ditch. Počkaj. Pomiešam. Čokolády si pomiešam. Čokoláda táto bude prvá. A teraz OK. Nazvem. Raz, dva, 3, 4, 5. Tak toto bude. Ideme s pitím. To milujem. To milujem tohto kubíka. Veľmi dobrý. Desať. Teraz ide tento zvláštny figo. Ideme to otvoriť. No to kolové, ale divné to. To je taká príchuť, ako keby vitamínky by to boli. Ešte tu máme takýto Lepton. Toto není perlivé. Toto je. Toto je režim. Je to ochutnať. A ja, zabudol som ale dať. Toto je 2 z 10. 7,5. A teraz ideme na tieto čokoládky. Takže máme tu takúto peknú balku, vidíte? Poďme to otvoriť. Čakajte, ako sa to otvára. Aha! Hneď som tu. Prejechal som sa na ulice. Tak sme to už odstrihli a originál minor, tak sa to volá. Tak to ideme. Aha, musím ešte, počkajte. Je to takto. Vybrá to zle. Klam. To je fakt dobré. Desať. Kde tento Go Fresh. Nechce sa mi to teraz otvárať, tak to osviežam. To sa mi vyzeralo. Pozerajte. Nie je to najlepšie, ale je to dobré. Tu som tomu dal takých 8,5. Takže toto je 10 a toto je 10. Tieto sú menej než 10. Toto bolo všetko. Keď chcete viac takýchto videí, tak dajte odber a like.